vítaj v Bratislave a aký si mal deň v Bratislave? Tak na cestách medzi Košicami a Bratislavou a dorazil som pred pár hodinami, ešte som stihol niečo porobiť na notebooku a som tu. Tak super, tešíme sa a ja by som sa ešte, nechcem tu žiadnu rivalitu východ-západ prinášať a však aj samotný Jim Beam je v 13 plus krajinách sveta, ale to headquarter je stále hlavne teda Košice a Prečo stále Košice pre teba? Tak my sme tam historicky najmali ľudí. V týchto dňoch už by náš tým mal byť vyše 600 kolegov. A z tých 600 kolegov je myslím, že vyše 300 v Košiciach a 300 je rozprchnutých. Taký druhý najväčší office máme v Prahe. Tam je niečo cez 50 kolegov. Tu v Bratislave je niečo okolo 30 kolegov. A sme kade-tade v Brne, Krakove, Berlíne. V týchto dňoch otvárame ofisy v Miláne, už sme tam tiež vyše 10 kolegov, že už to začína dávať zmysel, čiže primárne asi skôr z historického hľadiska, že ten prvý tím bol v Košiciach, tam sme to akoby začali, tam sme najmali prvých ľudí, na druhej strane už potrebujeme akoby lokálnych ľudí, keď chceme mať silnú nejakú lokálnu prítomnosť na nejakom trhu. Super, lebo keď sme mali v podcaste takto naživo a Jura Fehrváriho z Bilenky alebo Jura Hrbatého z Finaxu, tak oni takisto majú lokálne pôsobenie na Slovensku, ale majú aj zahraničné trhy a to je vždy aj pre nás v rámci týchto talkov a Mentality Foundera akože snaha pochopiť, jak rozmýšľate vy ľudia, čo otvárate zahraničné trhy a to je vlastne aj snaha tohto konceptu ukázať, že z tohto malého Slovenska, dokonca z regiónov vieme robiť svetový biznis, takže super, že si aj prišiel povedať, že Miláno, Taliansko, to je niečo, čo často pre mnohých ľudí na Slovensku je nepredstaviteľné, že by tam mal office, ale ešte predtým, jak začal celý Jim Beam príbeh, tak zdvihnite ruku, kto viete, že Dalibor sa venoval predtým aj úplne iným brandom, značkám a rozbiehal zaujímavé e-shopy, ktoré mali dokonca miliónové obraty v úplne inom segmente. Tak majú to nejako napozeraného, tak 40%, 30%, ale pamätáš si ešte tú emóciu z rozbiehania tých prvých biznisov, lebo viac menej si e-commerce expert. No, dá sa povedať, že už som 20 rokov v biznise. No a určite si pamätám akože tie začiatky, že ja som robil, alebo ja som sa dostal k e-shopom tak, že som najprv programoval web stránky, potom som si spravil vlastný e-shop. Pre mňa to bol úplne zázrak, že niekto cudzí si tam vyklikol objednávku. A ešte to pre kontext bol rok 2002, čiže skoro nikto nemal internet. Čiže o to väčšie to bolo kúzlo. No. A to sa dialo niekde v Košiciach na výzbe, alebo na intráku, alebo... To bola ešte detská izba, možno stredná škola, alebo úplne som ešte býval s rodičmi, kedy som si akoby robil prvé weby. OK. A lebo včera sme robili podcast s Creative Sites co-founderkou Jankou a ona je v biznise s buildingom e-shopov a platformy pre e-shopy 18 plus rokov. A tiež som sa aj pýtal, že či nejak vedela alebo verila, že celý svet bude v online, alebo že všetci budú nakupovať hlavne online, najmä naša generácia, že jak si to mal ty? Že víziovo si vedel? Tak keď ako som začal s tým ako dieťa 12-ročný, tak vtedy som neuvažoval, čo ma bude 30-ročného živiť, skôr som chcel hrať počítačové hry a toto bol nejaký bočný projektik, čiže skôr som akoby v detstve inklinoval k počítačom a k týmto veciam. No a nejak som sa ako keby ako samouk, respektíve najprv som chodil do programovacieho krúžku, ale ako samouk som sa skôr naučil robiť weby. OK. A v rámci tých, lebo bolo rôzna paleta odvetví, ktoré ste skúšali a aj úspešne exekuovali. A chápem, že aj väčšina z nich stále prežila a funguje. Že prečo ich kvitol? Väčšina neprežila. A možno to súvisí, že to bolo ako naozaj veľa, že tým, že som mal ten skill spraviť ten web e-shop, čiže tam boli ako relatívne nízke náklady, tak som to chrlil. Koľko bolo v píku e-shopov?
Tak peak bol pred Jim Beamom, čiže 2013 som mal nejakých paralelne 15 e-shopov. Vtedy som si povedal, že ale ešte tam možno kontext, že tam na tom pracovalo približne nejakých 50 ľudí, malo to revenues dokopy nejakých asi 5 miliónov eur a ešte tí ľudia boli dosť tak chaoticky pozbieraní, že boli nejakí 4 marketéri, oni robili 3 e-shopy, boli 5 programátori, oni robili 4 e-shopy a ako bolo to celkom náročné manažovať a ešte vtedy som si ešte som viac menej robil PhD, doktoránske štúdium, čiže vtedy som... Taký dobrý 18-hodinový deň pracovný. No. A vtedy som si povedal, že dám fokus na jednu značku. OK. A prečo teda, akože možno si to storku už hovoril, že prečo Jim Beam, ale že takto spätne, aj super rozhodnutie, ale že takto spätne, jak si nad tým uvažoval, že zmenil by si niečo v tom uvažovaní dneska, keby si mal dávať fokus, lebo však veľa z nás, aj tu vidím kamarátov známych, že robia na viacerých veciach a často je tá otázka, že ako sa rozhodnúť pre jednu vec a či vôbec. Takže jak bolo u teba to rozhodovanie? Tak ja pochádzam z podnikateľskej rodiny, moji obaja rodičia sú podnikatelia. No a od malička som videl, že to podnikanie je ako dosť o nejakej tvrdej práci a o nejakej usilovnosti a tak nejak som fungoval aj popri škole, čiže ja si myslím, že dosť veľký dopad na začiatky Jim Beamu malo to, že pred Jim Beamom som ako naozaj toho veľa skúšal, že mal som skúsenosť rozbiehať SaaSovú platformu, mal som skúsenosť rozbiehať e-shopy, strašne veľa kategórií. A možno ešte taká, že najväčšia hodnota, čo som mal v tých úplných začiatkoch Jim Beamu bolo, že som okrem toho, že ja som nazberal nejaké skúsenosti, že čo funguje, nefunguje, čo viem robiť, čo neviem robiť, tak som hlavne identifikoval takto postupne nejaký svoj tím. Keď niekto začne podnikať popri škole, možno ste tu nejakí študenti, tak vtedy pravdepodobne s vami nebude chcieť robiť vášho CFO nejaký najlepší bankár z Wall Street a ten tým kvalifikovaný tým sa naberá veľmi ťažko s malým budžetom a expertízou. Tak vtedy je veľmi vhodné tých prvých možno kolegov si vyberať z radu, sa tomu hovorí 3F, že priatelia, rodina a blázni. Friends, family, jasné. Tie ľudské zdroje. Čiže tam som mal už roky skúsenosti spolupracovať s nejakými kolegami a keď sme zakladali Jim Beam, tak okrem toho, že už sme mali nejaké peniaze, tak za mňa ešte veľká hodnota bola to, že som ho zakladal s ľuďmi, s ktorými som už predtým roky spolupracoval a niektorí sa nepridali do Jim Beamu hneď v prvý rok, niektorí až v druhý, niektorí až v tretí, ale myslím si, že aj v tej dobe už myslím, že veľká hodnota bola to, že som mal za sebou neviem čo, 1000 pohovorov, ako na zo strany pohovoraného. Mal som ako keby skúsenosť, dajme tomu, že zamestnávať ľudí, podpisovať tie zmluvy, čiže akoby veľa vecí už som išiel niekoľkýkrát, čiže keď niekto má na to čas a príležitosť popri škole skúsiť aj biznis, ktorý možno neúspeje, tak ja si myslím, že v dnešnej dobe tá bariéra vstupu do nejakého online biznisu je veľmi nízka a ja by som to chcel určite propagovať, že skúste to. Super. Načrtol si viacero tém, ktoré ma zaujali. Chytím sa ešte chvíľu tých rodičov a podnikateľské rodiny, lebo aj v rámci podcastu Mentalita Foundera, keď sa pýtam tých founderov, že odkiaľ majú tú mentalitu a na Slovensku to nebolo možno úplne moderné podnikať, že sme skôr presne takí agrárni ľudia a to podnikanie je strach a skôr odhováranie a že ty si to bol si vedený? Alebo skôr ti hovorí rodičia práve tým, že podnikajú a je to náročné, že skôr to nerobiť? Mňa rodičia nehovorili, či mám alebo nemám podnikať, že ja som začal už v detstve pred 18-kou. Na čo si fakturoval? To je príjemné, jasné. Mal som systém na fakturáciu. To je možno smutné, že v súčasnosti je možno hlavná bariéra tá legislatívna pre napríklad stredoškolákov určite a na vysokej škole myslím, že už by to malo byť OK. OK, a dobre, takže potom prišlo to rozhodnutie, že Jim Beam alebo že toto fitness nutrition industry
s týmto menším core tímom, ktorý si mal overený a ste si povedali, že táto je jedna vec a ako potom fungovala tá ďalšia časť, že dobre, tak ideme Jim Beam all in, toto bude fokus a identifikácia tohto celého produktu bola na základe gut feelingu alebo kľúčových slov, alebo si videl, že niekde bude smerovať trend, že prečo práve z tých všetkých vznikol tento jeden smer. Tak tým, že už som niekoľko rokov robil e-shopy, tak už som vedel, že je to možno viac o nejakých analýzach než o pocitoch. Nehovorím, že to je jediný správny prístup, ale mne historicky nefungovali pocity. Čiže ja keď som začal môj prvý e-shop, tak vtedy som išiel s tým, že viem robiť e-shopy, ktorý produkt najľahšie zoženiem a toto absolútne nefungovalo. Čiže tým niekoľkoročným iterovaním som došiel k tomu, že je potrebné zanalyzovať kategóriu, ktorá následujúce roky bude rásť a práve toto si myslím, že je dosť dôležité, že ten čas analyzovaním toho, do čoho sa pustiť, že keď niekto sa pustí do nešťastnej možno kategórie, tak bude roky sa s ňou trápiť. Niekto, keď sa pustí do nejakej rastovej kategórie, prípadne kategórie, kde prebieha nejaká disrupcia alebo nejaké zásadné zmeny, tak vtedy dokáže s rovnakým úsilím mať o mnoho lepšie výsledky. A to, že Jim Beam bude pôsobiť v nejakej rastovej kategórii a že tam budú nastávať rôzne disrupcie alebo zásadné zmeny, tak toto bolo teoreticky skôr ten gut feeling. Mali sme tvrdé dáta, že online health v tomto regióne rastie, mali sme predikcie od super drahých prieskumných spoločností, ktoré sme si nemohli dovoliť, že to bude ďalej rásť. Mali sme navnímané, že v západnej Európe nastávajú disrupcie, že tie online značky, ktoré balia tie produkty do takých dojpekov a to vytláčajú postupne tie také tradičné značky. A očakávali sme, že v následujúcich rokoch sa to stane v tomto regióne, ale nevedeli sme, že či to bude v roku 2016, 2017, alebo keby sa to stalo až v roku 2030, tak pravdepodobne tu nesedíme. Jasné, takže gut feeling spojený s dátami. Ja si pamätám, že keď sme robili ešte prvý talk s Jánom Cifrom, keď ešte bol vo WebSupporte CEO, tak on mi hovoril, že každý človek sa vie rozhodnúť na základe dát, alebo že veľa z nás, keď vieš trošku aj čítať a spraviť si na to nejakú analýzu nad tým, tak je to ľahké, ale práve taký ten dravý CEO, alebo on to nazval, že taký, že naozajstný CEO a founder musí robiť často rozhodnutia aj mimo dát a musí tam dať možno gut feeling, možno nejakú svoju víziu a otočiť tú loď. Takže jak to máš ty v tomto? Keď si hovoríš, že neveríš úplne na ten pocit? Ja som to PhD robil práve z Business Intelligence riešení pre e-commerce, to je taká ako moja expertíza, čiže ako môj pohľad je, že Business Intelligence alebo nejaký reporting alebo dáta sú nástroje pre robenie lepších rozhodnutí rýchlejšie. Problém je, že veľké množstvo dát nie je digitalizovaných. Čiže ja keď idem spraviť rozhodnutie, či si môžeme dovoliť nejaký hardware, dajme tomu, tak máme dostatok digitalizovaných dát, máme účtovníctvo v nejakých tabuľkách, viem si vyplnúť nejaký report a viem spraviť jednoznačné rozhodnutie, že môžeme si ho dovoliť a že nedostaneme sa do finančných problémov, ak si teraz kúpime notebook. Toto môžem prehlásiť s takmer 100% istotou. Naopak, keď dajme tomu, že najímam nejakého nového kolegu a to, že či fitne do týmu, tak mám k tomu nejaké digitalizované dáta, ale strašne málo, že tam je extrémne množstvo nedigitalizovaných dát, s ktorými neviem štruktúrovane pracovať, čiže to malé množstvo digitalizovaných dát vnímam ako nejakú podporu pre rozhodovanie. Samozrejme do toho vložím aj nejaký úsudok a toto je ako keby metóda, ako sa robia možno tie ťažké rozhodnutia, lebo práve tie ťažké rozhodnutia sú väčšinou z oblastí, ktoré sú veľmi komplexné a málo digitalizované. OK, tak premostíme to viacej na tú cestu a že kde sme dneska. Na LinkedIn máš headline, že 8 rokov, 100 miliónov, what a journey, parafrázujem. A často, keď začne, aj tu sme sa na boku bavili o tom trošku, že keď začne CEO s firmou, ktorá má 0 eur obrat, dostane sa možno na 10 000, 50 000 prvé roky, potom 100 000.
a potom 1 000 000, potom 10, 20, 50 a nakoniec až 100, tak si to vyžaduje inú úroveň skillu, riadenia a manažovania, samozrejme aj tej osobnosti. A často niektorí ľudia vedia firmu rozbehnúť a potom nasadia profesionálneho manažéra, čo bol práve príklad toho Jana Cifru a Miša Trubana, keď Mišo Truban si povedal v správnej chvíli, že už ten web support už nevie posunúť ďalej, už nevie, čo s ním, ako to posunúť na nové trhy a možno škálovať skokovitejšie, tak zobral na to rastového manažéra, ale ty si stále vo firme, stále to máš vo svojich rukách, že ako sa v tomto Dalibor posúva a vyvíja. Tak tiež možno, keď si z toho niečo máte ako keby zobrať, tak ja nad tým uvažujem, že stále musím posúvať svoju expertízu, aby som bol pre tých vrcholových kolegov alebo nejaký top management relevantným partnerom, čiže ja investujem dosť veľa času do svojho nejakého vzdelania a snažím sa možno umyselne si aj vyberať úlohy, pri ktorých sa čo najviac naučím z expertíz, ktoré budem potrebovať pravdepodobne v dlhodobom horizonte a myslím si, že sa ako keby expertízou aj osobnostne posúvam spolu s tou firmou a toto by som chcel aj od všetkých mojich nejakých vrcholových manažerov. Niekedy sa to stane, že ako keby tá firma možno rastie rýchlejšie než skill toho kolegu a tam to je ako keby zase druhá vec, že či si to on vie ako keby uznať, nevie uznať, ako s tým vieme pracovať. Ale za mňa je ako taká ideálna alebo happy path, nejaká skvelá cesta, keď všetci členovia tímu dokážu rásť s firmou. Ja sa napríklad snažím tomu vytvárať maximálne akoby podporu alebo prostredie, aby sme nemuseli, dajme tomu, že vrcholových manažerov veľmi hajrovať z externého prostredia. To vnímam ako také možno riziko, že ako fitnú. Čiže stále ten core team rastie spolu s tebou? Tak, alebo pár kľúčových ľudí je tam since day one? Je tam určite pár kľúčových ľudí, je tam od úplného začiatku, ale ako nemám úplne takú že štatistiku, že by som ti teraz povedal, že ľudia, ktorí nastúpili prvé 3 roky, tak čo je napríklad možno skvelé na Košiciach je, že a to myslím, že dosť aj formovalo našu organizáciu, že my sme minulý rok spravili tržby 170 miliónov eur a ideme tento rok spraviť nejakých 240 miliónov eur. A druhý najväčší e-commerce v Košiciach, alebo kolíme možno, ja neviem koľko, ale typnem, že 5 miliónov eur. Že my robíme akože niečo úplne diametrálne odlišné než zvyšok e-commerceových firiem na východe a tým pádom my nemáme ako keby odkiaľ headhuntovať ten talent. Že väčšinou ten talent, čo máme, dajme tomu v Prahe, tak to je taký akoby must vykrytie niečoho, čo sme ako nevedeli vybudovať v Košiciach. Ale od začiatku máme ten mindset, že si najímame čerstvých absolventov a snažíme sa ako keby ich podporovať v kariére a to vytvára také akoby z môjho pohľadu veľmi rastové prostredie, či už ako keby pre tých kolegov, ktorí sa snažia ako keby posúvať spolu s tou organizáciou, ale aj myslím, že taký ako keby možno startupový vibe vo firme. Super, no ja môžem ti zazdieľať takú pozitívnu skúsenosť, ktorú som mal, lebo moje mini side hustle sú orechové krémy a robíme pre Jim Beam nejakú časť produkcie a bol som na stretnutí s tvojou buď šéfkou produkcie alebo šéfkou privátnej značky a taká milá Košičanka, akčná východňárka, východňári majú taký iný drive v sebe, aj taký iný hlas a presne mi hovorila, že no jasné, že my sme proste veľká firma, je tu taký mladický mindset, máme tu oktago konštrukcie, obedy, kávičky, ľudia sú takí veselí, že majú open-minded prístup, dajú sa s nimi robiť akože liberálne debaty a zaujímavé témy a bola taká veľmi nadšená, že super kultúra. Takže chápem, že vy všetkých Košičanov normálnych máte u seba. Šikovných. Určite hovoríš o šéfke výroby Anet? Hej. Lebo ona je zo Žiliny. Vidíš, tak prišla. Ale či všetkých má, to neviem ako zodpovedať. OK, ale že v rámci toho talentu chápem, že to je akože veľká výzva dostať do regiónu talent a teraz je veľká bitka o talent.
tak je to často práve tá veľkosť firmy a tá ambícia, alebo že jak ho tam vieš udržať hlavne? Tak toto je, naše HR má také dve časti. Jedna je recruitment. Ten recruitment my robíme dosť odlišne oproti ostatným firmám. Prvá vec je, že snažíme čo najmenej inzerovať. My keď akoby inzerujeme, nám prichádza extrémny počet lídov a potom ako keby sú z toho ľudia nešťastní, že ako zamietneme 250 kandidátov na jedného podpísaného kolegu. Čiže ideme dosť intenzívne spolupráce s univerzitami. Ja chodím často rozprávať na univerzity, kolegovia tam učia predmety a cherrypickujeme už študentov, berieme dosť veľa stážistov, štvrtákov, piatákov. No a náš ako keby taký akoby mindset za tým náborom je, že chceme ľudí, ktorí už robia nejakú extra míľu popri škole, že tam je vysoká predispozícia na to, že to budú robiť aj po škole. No a takýmto spôsobom identifikujeme nejakých už študentov. Potom je tam druhá časť HR oddelenia, tá sa volá HR Development a táto má primárne na starosti každý kolega, ktorý nastúpi do organizácie, má prideleného mentora v rámci organizácie a potom tá druhá časť HR-ka koordinuje vzdelávacie aktivity a personal development plan tej osoby a každý v tom pláne napreduje odlišnou rýchlosťou, ale myslím si, že toto je cesta, ako si vytvárame nejaký unikátny talent v Košiciach a to, že robíme niečo veľmi unikátne v Košiciach, tak si myslím, že má možno aj dosť pozitívny dopad na akoby tú nejakú náladu na firme a aj to, že máme akoby dosť stabilný tím. OK, ináč pozrel som si rýchlo to meno Katka Kočíková, takže ona je to Žilinčanka. Dobre, tak ona je Košičanka. Dobre, takže ostalo to presne. To sa nedal zaprieť ten prízvuk a tá energia, takže v tomto super. No a daj možno teda nejaký pohľad pri tom raste, keď sa vrátime k tomu a ten príbeh Jimbimu. Jak som hovoril v úvode, že to medzinárodno, tie zahraničné trhy, tak riešili sme to aj s Jurom Fehervárim, že ako on sa pozerá na otvorenie trhu, s Jurom Hrbatým, ako on sa pozerá na otvorenie nového trhu. A boli tam diametrálne odlišné odpovede. Tak ako sa ty pozeráš na to, že teraz ideme ovládnuť Česko, potom Rumunsko, že ako funguje toto uvažovanie. A potom môžeme ísť k tomu ďalej. Super. Tak my máme takú kuchárskú knižku ako na geografickú expanziu a tú knižku pilujeme. Je to nejaký 60-stranový guideline, ktorý akoby neustále iteratívne zlepšujeme a jeho tvorba síce neformálne začala ešte pred Jimbeamom, čiže ja som pred Jimbeamom mal skúsenosti s geografickou expanziou. Sám som spravil na vlastnej koži tú chybu, že som expandoval do Poľska ako veľa firiem. Žiadnemu slovenskému týmu sa asi nepodarilo. No a veľa chýb sa mi podarilo spraviť pred Jimbeamom. No a keď sme išli na geografickú expanziu s Jimbeamom, už sme mali zo pár vecí akoby natrénovaných, alebo proste vedeli sme, ako čo robiť. A čo je možno taká dosť zaujímavosť je, že sme druhú krajinu po Slovensku pustili Maďarsko a to vôbec nesúvisí s tým, že by niekto od nás vedel nejak po maďarsky alebo niečo také, ale išli sme už dosť tvrdo po tom, že je tam ako keby nižšia konkurencia, lacnejší preklik z Google, no a viac menej týmto mindsetom sme viedli geografickú expanziu, čiže my sme aktuálne už v 16 krajinách, ale z časového hľadiska sme expandovali na juhovýchod a tie trhy ako napríklad Bulharsko, alebo Grécko, alebo Ukrajina, Srbsko, Bosna, tak to sú trhy, kde je akoby relatívne nízka konkurencia, možno netreba až tak veľký skill sa stať jednotkou na trhu. Napríklad v Nemecku máme 1500 konkurentov, v Bosne 20 konkurentov. To je už by default dosť hovorí o nejakej obťažnosti uspieť ten počet konkurentov. No a my keď sme akoby expandovali, tak sme rovno išli s mindsetom, že tam budeme akoby jednotka v dohľadnej dobe na tom trhu. Čiže rovno sme najímali, aj keď v Košiciach by sme vedeli veľmi komfortne nájsť nejakých ľudí, ktorí vedia po maďarsky, tak my sme úmyselne najímali Maďarov, čiže maďarský tím, takisto rumunský tím a proste v ďalších krajinách. Myslím si, že
Tam je akoby veľa vecí, veľa takých vecí, ktoré so Slovenska my ani nemôžeme vedieť, že nevieme. Čiže toto nám dosť pomohlo, že od začiatku sme išli s tým mindsetom, že keď chceme byť top 1 hráč v Maďarsku, asi ako bude vyzerať tým, bude tam asi nejaký country manager, on bude asi nejaký sofistikovaný drahý človek, bude mať, dajme tomu, že takúto štruktúru tímov. A od začiatku sme to budovali týmto štýlom, že ideme all in, keď sa nám podarilo nastaviť nejakú trajektóriu v Maďarsku, že sme tam, dajme tomu, nejaká sedmička a budúci rok budeme štvorka na trhu a v dohľadnej dobe budeme jednotka, tak sme dali fokus na ďalší trh. A toto je naša story aj posledných rokov. My sme v Nemecku alebo v DACH regióne už dlhšiu dobu, ale umyselne sme to nebrali ako trh, kde chceme budovať trhový podiel kvôli tomu, že je to extrémne náročné. Na trhy, kde sme, alebo kebyže mám niekomu dávať rady do geografickej expanzie, tak hneď prvá bude, že spravte si dobrú analýzu a pravdepodobne z nej vypadne, že tie krajiny na juhovýchod, prípadne na periférii Európskej únie alebo dokonca za hranicou Európskej únie budú mať nižšiu konkurenciu a z toho vie byť skôr nejaká dojená kráva. Sa tomu hovorí, že krajina, ktorá vám financuje geografickú expanziu do krajín, ktoré sú náročné, ako napríklad Poľsko. A toto bolo skvelé, lebo keď som pred Jim Beamom expandoval do Poľska, tak som tam prichádzal, dajme tomu, ako 20-krát menšia firma ako najväčší poľský konkurent. Naopak, keď sme pred asi 4 rokmi púšťali Jim Beam v Poľsku, tak už sme vstupovali už sme boli väčšia firma ako náš najväčší poľský konkurent. Čiže to už je akoby nejaká iná pozícia. Keď sme následne alkovali na to veľké budžety, tak už je to častokrát iba otázka času, kedy to tam akoby pretlačiť. A ty ako founder si stále v pozícii, že určíš finálne slovo, alebo ktorá krajina sa otvára ako nová? Že stále toto máš u seba? Áno, lebo je to úplne zásadné rozhodnutie. To, že keď sme spravili rozhodnutie, alebo možno to vyznie, že to je ako nejak autokratické, ale takéto rozhodnutie, že čo budú ročné priority, padajú väčšinou na manažerských meetingoch, ale myslím si, že na to mám významný dopad a ja vnímam, že tam je možno môj taký hlavný prínos, že možno tak najkomplexnejšie chápem tú organizáciu a potom sú kolegovia, ktorí majú expertízu v rôznych ďalších častiach a myslím si, že mám významný dopad na to, kde sa akoby rozhodneme geograficky expandovať a na druhej strane určite chcem feedback od kolegov, ktorí mi rozumejú, čo to znamená z pohľadu budžetu, z pohľadu IT infraštruktúry, z pohľadu, dajme tomu, marketingu a nejak takto ako keby si potom to nejaké rozhodnutie alebo tú nejakú víziu verifikujeme alebo falsifikujeme, či to nie sú len moje fantázie, ale môže to byť ako reálny cieľ. Jasné, lebo keď napríklad Juraj z Bilenky rozprával, tak oni myslím, že šipli do 70 plus krajín tenisky, ale on hovorí, že pre neho naozaj, že máme túto krajinu a tento trh je náš, je keď tam máme customer support, preložený web, všetko v lokálnom jazyku a to identifikoval nejakých, myslím, že 13 krajín, tak každý biznis, čo tu sedíme, to má ináč, ale napríklad v rámci vášho e-commerce, keď sa rozhodne, že dobre, tak ideme skúsiť túto krajinu až po launch prvého produktu, že také je tam časová nejaká časový rámec a zároveň potom ako veľmi to pušuje, že poďme rýchlejšie, alebo či ten manažer, že radšej si zoberme dáta, počkajme, zhodnoťme, otestujme. Tak môj prístup je vždy ten, že najprv dáta, najprv analýza, najprv správame kvalifikované rozhodnutie, že veľakrát je tam akoby nepomer voči tomu, že koľko času trvá analýza a koľko peňazí stojí nepodarená expanzia. Ja som minulá dostala takú otázku, že ako je to možné, že sa nám stále vydarila tá geografická expanzia, tak mne sa veľakrát nevydarila pred Jim Beamom a v Jim Beame možno práve tým prístupom, že my keď ako keby ideme robiť tú geografickú expanziu, tak častokrát robíme rok analýzy. Že kde je vhodné robiť tú analýzu, tak to robíme niekoľko mesiacov alebo až rok a väčšinou akoby vyberáme z viacerých možností, čiže ako keby mne to príde, že je to dobrý akoby deal v tom, že väčšinou, keď robíme tú geografickú expanziu, tak ideme investovať milióny eur a spraviť to na základe nejakého impulzívneho alebo nepremysleného rozhodnutia by nebolo dobré. OK, čiže vie to trvať až do roka a
stále sa tlačíte tým juhovýchodným smerom? Alebo už sa spomínal si Nemecko a Dach región, Poľsko tam je, ale to stále berieme ako juhovýchod. Tak kde ty vidíš skôr rastové príležitosti? Či smer západ a sever, alebo ešte sa tlačiť mimo EÚ? To dosť záleží na tom, aký máte biznis. Pre nás je dosť dôležitá tá logistika. Čiže my teraz budujeme logistické kapacity v Taliansku, budujeme nejaké menšie logistické kapacity v Nemecku. Ale toto už je akoby pre nás kapitálovo úplne inak náročné, že proste my sme do nejakých logistických kapacít v Košiciach investovali nejakých 50 miliónov eur. Oni dokážu obslúžiť nejaký región a pre nejakú geografickú expanziu do ďalšej časti sveta zase musíme zainvestovať minimálne ako nejakých 20 miliónov eur. Čiže... Sfunkčnili sme? Super. Čiže teraz, keď ideme spraviť napríklad rozhodnutie, že by sme spravili geografickú expanziu do Indie, toto máme dnes na stole, prípadne Middle East, čiže krajiny Blízkeho východu, tak toto už pri našej škále, keď ideme s tým mindsetom, že to máme byť jednotka v nejakej dohľadnej dobe, tak je už v prvom roku investícia nejakých 20 miliónov eur. My už máme akoby investorov nejakú určitú škálu, čiže musíme robiť aj alebo je nutné robiť ako nejaké kvalifikované rozhodnutia na základe dát. Čiže, ale keď to možno premostíme do nejakých akoby začiatkov, tak v začiatkoch určite sme to nerobili s takým veľkým tímom analýzy a s takýmto budžetom, že vtedy si myslím, že to je častokrát práve job toho zakladateľa spraviť to rozhodnutie s digitalizovanými dátami, ku ktorým sa vie dostať a aj s nejakou svojou intuíciou. No to je presne zaujímavé premostenie, že už aj ty sám spomínal, že robil si na iných biznisoch a odtiaľ bol nejaký prvotný kapitál, ale že dnešné čísla asi by sa bez externého nedali. Dali by sa dnešné čísla vytočiť z tvojho pohľadu aj v rámci vlastného cashflow a rastu? Tak ja si myslím, že určite áno, že ja to vnímam, že aj keby som začínal Jim Beam s 0 eurami, tak pravdepodobne by alebo je možné, že by sa to podarilo len pravdepodobne dlhšie, že tie peniaze sú často nejaký akcelerátor nám. My sme v začiatkoch použili tie peniaze na kúpu značky, ktorú sme rebrandovali na Jim Beam, aby sme mali tú pozíciu direct to consumer. A už v dobe, keď sme ju kupovali, sme si robili prvý produkt sami. Čiže ako keby tým, že sme kúpili tú značku, vtedy to bolo pre nás dosť veľa peňazí, tak sme si viac menej kúpili možno rok a pol fokusu nejakých 10 ľudí na vývoj produktov a kvázi my sme iba rebrandli značku a bolo na púte 40 produktov značky Jim Beam a množstvo know-how, ktoré by sme roky zberali. A vnímam, že aj ten externý kapitál dnes to platí dvojnásobne. Alebo myslím si, že ešte tak možno 3 roky dozadu to bolo dosť o ukazovaní nejakého príbehu foundera a nejakých vízií a toho, že raz zarobíme peniaze, ale dnes to ešte nie. Tak myslím si, že dnes aj tie kapitálové trhy sú dosť naklonené práve na tú profitabilitu a už to treba ukazovať teraz. A už teraz je nutné ukazovať, že tá firma dokáže byť profitabilná a toto si myslím, že je, alebo ten externý kapitál je iba nejaký akcelerátor z môjho pohľadu toho rastu. A je tam nejaká ambícia na IPO? Je to taký náš ako keby milestone, alebo taká ako keby severánka. Čiže my si to ako keby interne na to nastavujeme firmu, je to super náročný proces a my už by sme aj to IPO aj mohli robiť na vstup na burzu. Teoreticky tam máme aj nejaké možno už jednania alebo ponuky z takých menších burz, ale my sme si povedali, že keď už tak poriadne. Čiže tam sa bavíme o nejakej jednej z 18 najväčších burz a tam tie kritériá ešte dnes nespĺňame na to, aby sme to mohli realizovať. OK. A keď ideme spätne do toho 2013-14 roku, tak vedel vtedy Dalibor, že takýto typ firmy chce raz vlastniť a ťahať a tlačiť? Že to bola tvoja vízia a misia, že za tým si išiel? Myslím, že veľa možno ľudí, keď začne podnikať, tak nemá úplne
jasnú predstavu, že čo z toho môže byť, ako to môže byť vypáliť. Čiže určite, keď som začal svoj prvý biznis z detskej izby v strednej škole, tak vtedy absolútne som nemal takúto predstavu. Keď som už začal robiť Jimmy Beam, tak som mal predstavu, že to je akože vyškálovať nejakú možno 5 miliónovú firmu, najímať prvé desiatky ľudí. Že vtedy som si mal takú predstavu, že toto by sa mi malo podariť spraviť ešte raz. Alebo ja osobne možno som tak nastavený, že veci, ktoré už som raz spravil, tak by som s nejakou pravdepodobnosťou ich možno dokázal spraviť druhýkrát. Čiže môj tak akoby mindset v tej dobe začiatkov Jimmy Beamu bolo, že keď spravím toto isté ešte raz, ale na začiatku dám fokus na jednu značku, všetkých ľudí do jednej firmy a podobne, takže si vytvorím ako predispozíciu na ľahší rast a ešte možno keď vyberiem nejakú viac zaujímavú kategóriu. Ale na druhej strane som si dnes zase, keď už je firma veľká, tak je to o niečom inom, že my dnes už musíme mať plány na rok 2030 a musí náš controlling to mať ako v tabuľkách nasekané, že koľko presne budeme mať produktov, zamestnancov, metrov štvorcových skladových priestorov, kancelárií a podobne. Čiže my už teraz pri súčasnej škále to musíme síce nie zo zákona, ale skôr z nejakých corporate governance princípov robiť, ale medzi tým 10-ročným plánom a tým, že ísť si hala bala je nejaká škála a tá sa myslím, že mení s nejakými skúsenosťami a veľkosťou biznisu. OK, a ty ako founder, keď tie milióny pribúdali, a teraz je to presne šialené číslo už pre mnoho ľudí, že takúto veľkú firmu vybudovať, akože klobúk dole a toľko ľudí mať pod sebou, ale že kedy si cítil možno spätne nejaký najväčší skok aj teba ako majiteľa firmy alebo manažéra, že tak teraz už fakt treba level up aj môjho skillu, aj možno riadenia a už nás je fakt veľa, už fakt robíme veľké čísla, že kedy prišlo také uvedomenie, že aha, toto už nebude len niečo, čo som predtým dal. Tak ako taká jednoduchá odpoveď je, že nebolo také nikdy, že nemal som nikdy taký pocit, že teraz sa musím updatenúť na nejakú lepšiu verziu. Okay. Určite robím množstvo chýb doteraz a je množstvo super vecí, snažím sa samozrejme poučiť, ale myslím si, že keď akoby niekto je v tom denne, tak to nad tým neúplne uvažuje, že aj ten náš akoby rast nebol, že aj nejaký skokový, že sme sa s tým nejak patlali pár rokov a potom zrazu sme našli nejaký kľúč a začalo to rásť, že my máme ten rast relatívne konzistentný, aj roky si ho držíme. Tým pádom ja tam ako nevnímam takéto nejaké fázy, že teraz som tu akože overqualified na moju pozíciu, teraz som tu akože brzda firmy. Hej, a máš nejakých externých alebo nazvime to behind the scenes ľudí, ktorí ťa akože pomáhajú vyskylovať, edukovať, vieš sa o nich oprieť, keď je možno horšie, alebo keď ideš robiť nejaké rozhodnutie, tak dvihneš telefón, zavoláš, stretneš sa, že ako máš vyskladaný taký tím okolo seba, ak vôbec? Super otázka. Tak toto sa snažím aj mojim manažerom v tejto oblasti maximálne pomáhať. Čiže ja sa snažím budovať si vzťahy s ľuďmi, ktorí robia podobné pozície v podobných firmách a zároveň s ktorými si vieme reciprocitne pomôcť. A toto sa snažím ako takto spájať s veľa alebo kolegov s ich nejakými peers v podobných firmách. Čiže dajme tomu roky sa radím o tom, že ako robiť biznis. Dajme tomu, že s Peťom Hajdučkom, ktorý pochádza z Košíc, ale založil v Prahe Foodshop firmu, tak s ním ako keby roky napríklad konzultujem, alebo aj tu z Bratislavy kopec ľudí, s ktorými ako keby máme nejaké WhatsAppové skupiny, keď riešim niečo, tak proste napíšem im e-mail, pýtam sa ich na ich názor, zatelefonujem im, napíšem im nejakú správu, prípadne požiadam od nich nazdieľať nejaké podklady. Toto si myslím, že je akože skvelý lifehack a myslím si, že to nie je možno len na podnikanie, ale v hociakej kariére, budovať si ako keby network ľudí, ktorí robia podobnú pozíciu alebo ideálne možno ešte trošku na vyššej úrovni, že vo väčšej škále
v iných firmách a keď s niečím v práci si ako neviete rady, tak zberať od nich, že ako toto oni riešia, čo by oni spravili v tejto situácii. Toto si myslím, že možno čím je firma väčšia, ten network má ešte nejakú väčšiu hodnotu. OK, super insight, že takto fungujete a s kým si taký si tiež asi funguje, že učiť sa ideálne, keď je niekto trošku lepšie, že ťa ťahá a zároveň ty máš motiváciu. A k tomu by som sa ešte opýtal v úvode minimálne Oliver Juhas vystupoval ako tvoj co-founder, že akú máš možno emóciu ty s takýmto blízkym človekom, ktorý s tebou tú firmu rozbiehal a že čo napríklad pre teba znamená tento človek? Oliver je osoba, s ktorou ako keby som začal podnikať ešte pred Jim Beamom, niekedy, nepamätám si, možno 2012 alebo niečo také. No a keď som zakladal Jim Beam, tak myslím, že po nejakom roku fungovania tej firmy, tak som akoby pribral do firmy, že nastupoval do firmy, keď mal možno, neviem čo, 25 kolegov a končil, keď mal možno, neviem čo, 70 kolegov. Čiže tam si myslím, že akú mám emóciu. Takže veľa ľudí rieši v tej co-founderskej a manažerskej roli, že koho vlastne zobrať do firmy a ako identifikovať, že tento človek mi naozaj pomôže a či ma doplní. Takže aké bolo možno tvoje uvažovanie pri týchto kľúčových ľuďoch? Že teba si zoberiem, teba si pripustím, teba nie? Tak, tam ako nie je nejaký jednoznačný návod, že koho si zoberiem, koho si nezoberiem, že je to o nejakej kombinácii, sú aj nejaké dáta k tomu, ale asi skôr intuície, skúšania, failovania, ponaučenia sa z toho, že ako nemám k tomu nejakú jednoznačnú metódu, že treba položiť tieto 3 otázky a budete vedieť. Jasné. A premostil by som to aj k tomu, čo si spomínal, že radíš sa s ľuďmi, zvykneš si vypýtať občas názor peer group a podobne zmýšľajúcich ľudí. A sedíš tu dneska s nami, došiel si z Košíc, ako si manažuješ čas? Lebo to je v dnešnej dobe jedna z najdrahších veličín, že každý chce určite, hlavne keď vidí titulky, rozhovory a čísla, ktoré robíte, že chcem trošku Dalibora, chcem sa s ním porozprávať alebo niečo od neho vedieť. Že ako manažuješ čas pre seba, rodina, firma, stratégie, že trošku súkromie, ak vieš odkryť, akože nad tým uvažuješ, stávaš ten kalendár? Tak ja som dosť, podľa mňa, štrukturovaný človek, čiže mám strašne veľa rutín alebo vecí, čo veľmi opakujem. Čo sa týka možno takýchto akoby nejakých verejných vystúpení alebo podcastov a dajme tomu, že nejakých content plánov na nejaké moje sociálne siete, tak tomu som sa začal venovať len nedávno. Ja som roky mal veľký fokus na biznis, ešte stále mám. Mám rodinu, mám manželku, dieťa, čiže to je tiež určite akože veľká súčasť môjho života. No a keď sa pýtaš možno na také obdobné eventy, tak toto som roky dosť zanedbával. No a približne pred asi 3-4 rokom som spravil akoby rozhodnutie, že každý pol rok pôjdem na zo pár škôl, pred 4 až 6. Každý kvartál pôjdem do 6 podcastov, tak som si ako keby v podstate pripravil zadanie pre moju PA, moju akoby asistentku, ktorá mi dosť pomáha s kalendárom a dosť rieši za mňa aj množstvo komunikácie. Čiže ona mi väčšinou ako keby pomôže skoordinovať účasť na takomto evente a ide tam relatívne podľa nejakého akoby plánu, že koľko som ochotný alokovať času na obdobné udalosti. Ja to napríklad robím ako keby rád, ja som nejaký transformovaný introvert, že ja som kedysi toto tu nenávidel, teraz už je to super, ale na druhej strane mám to relatívne oddreté nejakými kurzmi rétoriky a teraz som veľmi rád, keď môžem nejakým akoby biznisom pomôcť. Na druhej strane mám ich, že ako fakt nepreháňam, že niektoré dni je to aj 30 directov, že chce niekto feedback na jeho firmičku, tak na to absolútne nemám kapacitu a hlavne
nemám úplne akože, že rád. Ja by som ako rád tým ľuďom pomohol, ale ja by som na to potreboval niekoľko hodín analýz na pochopenie tej kategórie, niekoľko interviews a potom by som možno vedel poskytnúť môj pohľad, čiže nerad ako keby dávam také akože WhatsAppové rady alebo také strieľanie od pásu. Čiže toto som zase uvažoval nad tým, že ako to automatizovať a spravil som si YouTube kanál, ktorý má už 1400 subscriberov, 400 som vyžobral offline, čiže môžeme trošku naštávať. Dajte páčik. Zaujímavé, že toto hovoríš, lebo keď sme sa minule bavili s Petrou Todt, čo je prvá slovenská šperkárka, alebo človek, ktorý sa venuje šperkom už tiež 18 plus rokov a robí medzinárodný biznis, tak ona hovorila, že ona je extrémny introvert, býva niekde pri lese, tam má domček, tam sa venuje deťom a že tam je Petra Todt naozaj. A potom, keď treba, otvára sa ski jasná, odozdávajú sa tam nejaké kryštály pre výťazky. Takže nie, že si dá masku, ale že proste oblečie si úplne iný kabát, že dobre, tak Petra Todt, biznismenka, tu príde, treba nejaké mediálne výstupy, treba niečo povedať na podcast, treba ísť niečo nafotiť, že vyslovene sa do toho až pretrenovala, niekedy až donútila. Takže zaujímavé poznať aj takúto osobnostnú zmenu a že veľkú profesionalitu, že z toho introverta, ktorý miluje ten biznis, ona miluje presne ten šperky craft, ja chápem, že ty miluješ dáta v tom, sa akože hrábať a tlačiť cez to ten biznis, že poviem si jedného dňa, že OK, tak je čas ísť aj von a možno v rámci hiringu, alebo akože chápem, že si nebol zavretý v tej izbe a stále drtil biznis, ale že zmeniť z toho introverta takto pravidelne. Ten biznis nejakého začínajúceho podnikateľa možno nie je až tak o vedení ľudí, ale keď už začne tým mať možno viac ako 20 členov alebo dajme tomu už nad 100, tak vtedy je veľmi potrebný skill vedieť jasne komunikovať svoje myšlienky a tým nemyslím len teraz, keď sa tu akoby bavíme, ale aj keď idem prezentovať kolegom, dajme tomu nejaké kvartálne ciele, tak je to nejaký akoby must, schopnosť nielen zakladateľa, ale možno aj nejakého manažera. OK. A mne sa veľmi páči tvoj titulok na tvojom profile, že disciplína rovná sa sloboda. A je to naozaj tak, že máš presne štrukturovaný deň, alebo skôr tie rutiny, že tieto mi fungujú a tým sa budem venovať? Mám ako keby naozaj veľmi štrukturovaný deň a mám extrémne dlho naplánovaný kalendár dopredu a takéto veci, či toto ako si dozvidím, že každé ráno presne tie isté kroky do tohto času, v tomto čase toto snažím sa nechávať si okná, aby sa vedeli so mnou stretnúť kolegovia, ale mimo toho mám tak 3 mesiace dopredu veľkú časť kalendára už ako keby zabukovanú. A keď sa stane nejaký Black Swan event alebo nečakaný event, tak viete to totálne rozhodiť? Že... Alebo vieš sa prispôsobiť? Tak ako vieme reprioritizovať, treba byť akoby podľa mňa veľmi štrukturovaný, že nielen ja, ale veľké množstvo mojich kolegov sme štrukturovaní, alebo aj by som povedal, že technicky zdatný a veľmi inklinujeme k automatizácii práce, si myslím, že sú metódy, s ktorými sa vysporiadávame s rastom. Že to, že nemusíme niekde nájsť 20 ľudí, ale napíšeme si nejaký skript alebo vytvorí sa nejaké RPAčko, čo to naklikáva, tak toto nám dosť pomáha s rastom, že tá firma by kľudne mohla mať už vyše 1000 kolegov, ale proste to je obrovská komplexita, ktorá sa super ťažko ako riadi, alebo každý ďalší kolega a každá ďalšia súčiastka tej firmy exponenciálne zväčšuje komplexitu a mnoho ťažšie sa to potom riadi, že to je akoby jedna z metód z môjho pohľadu nejaká technická zdatnosť a nejaká úroveň nejakého akoby štrukturovaného myslenia a postupovania. OK. A ešte keď sa bavíme o tej štruktúre a naplánovaní dňa, času, tak podľa čoho si vyberáš, aký typ informácií k tebe príde, čo sa týka aj nielen pracovných, ale aj tie životné. Proste, že stále presne nejaké message, e-maily, pozvánky na rozhovory, potom pracovné informácie, noví kolegovia, zrazu do toho rodina, že ako vyslovene, že ako ten život si v tomto manažuješ?
Lebo ty poviem, že niekedy to musia byť brutálne tlaky. Keď sa možno rejzuje nejaké nové kolo, keď sa otvára nová krajina, tam niečo zrazu vybuchne. Ako filtrujem informácie ku mne, tak akože dosť ťažká otázka. Keď si začal so sociálnymi sieťami, tak tam skoro vôbec, že ako nevenujem sa tomu veľmi. Že ja síce mám možno veľkú prítomnosť na sociálnych sieťach, ale ja tam chodím minimálne konzumovať obsah, že ja tam akoby primárne chodím tvoriť obsah. A potom, čo sa týka nejakoby znútra firmy, tak čo bolo tiež možno taká zaujímavý poznatok pre mňa pri tom akoby riadení relatívne veľkej firmy bolo, že tá pozícia CEO alebo seniorita sa často definuje, že to je akoby zjednodušená, sú tam ako k tomu super sofistikované metódy, Dreyfusov model 7 expertíz a podobne, ale proste také jednoduchá definícia seniority je, že problem solver, človek, ktorý proste rieši problémy. No a ten akoby zakladateľ by mal byť práve ten senior v organizácii, čo vie vyriešiť problémy. No a ten job zakladateľa alebo riaditeľa firmy často konverguje k tomu, že iba akoby rieši problémy, že sa akoby eskalujú k nemu problémy, ktoré nevedia vyriešiť kolegovia a on proste to riešia. Takže za mňa to je extrémne frustrujúci job. Čiže jedna z vecí, čo akoby ja sa snažím robiť, je, že na druhej strane veľmi potrebný, že sa snažím si plánovať prácu aj v tom, že koľko riešim problémov a koľko sa venujem projektom, ktoré ma veľmi tešia. Čiže napríklad projekty s geografickou expanziou, to je často projekt, ktorý mi vyplavuje nejaké hormóny šťastia, že sme niečo vybudovali, že ideme niečo objavovať, že sa ako niečo nové naučíme. Čiže tam sa snažím aj ten môj kalendár alebo čas, ktorý trávim, dávať, alebo striehnúť, aby nebol problem solving viac ako 50% pracovnej doby. OK, a z toho problem solvingu ešte premostím, na Instagrame si sa pýtal, keď si bol pred mesiacom u Olivera Jakubika, že čo je váš obľúbený fuck up, a páčila sa mi k tomu ešte tvoj text a dotaz, že neglorifikujme fuck upy, ale hovorme o nich a hovorme, čo sme sa z nich naučili a čo sme sa poučili. Tak ty spätne na tú cestu kariéru, že aké máš také ty tvoje osobné, že možno až sa tak trošku strasíš, že wow, že to bolo crazy, ale som rád, že vďaka tomu som tam, kde som. Tak akoby super možno aj v dnešnej dobe aj v online biznise je, že ja si myslím, že kedysi bolo potrebné ísť viacej all-in, ale v tom akoby online prostredí sa dá veľa vecí testovať v malých iteráciách. Dajme tomu, že v Silicon Valley sa hovorí také heslo, že fail hard, alebo proste, že poďte all-in a narejzujte si trilióny a všetko ako rozdrbte, rýchlo sa naučite a idete ďalej. Toto si myslím, že už pomaličky akoby nejak ustupuje aj tou náladou tých nejakých kapitálových trhov na tú profitabilitu. A myslím si, že ešte možno aj v našom regióne to je nejak akoby trochu odlišne vnímané. A ja som tiež mám určite za sebou veľké množstvo fuck-upov, z ktorých som sa akoby snažím ponaučiť. Jeden z nich som napríklad o ňom veľmi nepriamo hovoril, že v začiatkoch podnikania som sa nevenoval jednej firme, ale 5. Že toto mi dalo akože extrémny boost, keď ako keby zrazu nežonglujete s 5 loptičkami, len s jednou. Ale akože ďalšia super vec bola, že v rámci Jimbeamu už sa mi darí relatívne, že eliminovať tie fuck-upy tým, že ich robíme v malom rozsahu. To som chcel presne opýtať, že ako sa dá predikovať problém alebo nejaké, aby to aj nenastalo, lebo každý deň môže niečo prísť, hlavne keď máš takýto počet trhov, firiem rôznych pobočiek a zamestnancov, že ako čo najlepšie ako CEO predikovať, aby sa niečo také nestalo, že či vôbec takto rozmýšľaš, alebo ináč to máš vyskladané v tíme. Určite rozmýšľam, alebo je to dokonca moja povinnosť myslieť na také najväčšie možné rizika a pracovať s nimi. Sú k tomu príručky, alebo dá sa z toho akoby získať od nejakých globálnych poradenských firiem, že v akom obore treba pracovať akoby s akými najväčšími rizikami, ale cieľene sa snažíme eliminovať tieto rizika. Čiže
cieľene sa snažíme predchádzať tým najväčším rizikám, či už dajme tomu diverzifikáciou geografickou, naše štruktúry portfólia, marže, dodávateľia, čiže cieľene pracujeme s tým, aby sme minimalizovali tie ako keby najväčšie fuck-upy. Tam si myslím, že dosť možno konverguje už ako keby veľká firma, že rozdiel možno medzi startupom a korporátom je často práve v tom, že tie startupy môžu ako keby rýchlo a veľa failovať a nestojí to až tak veľa. Naopak tie korporáty často ako keby nastavujú incentívy, že alebo taký nešvár z korporátov sú často ťažké schvaľovacie procesy a oni a často s tým má ako nejaký top notch talent, že ho ako keby capuje, že ja nemôžem toto, ja nemôžem tamto. Na druhej strane to akože eliminuje práve tieto fuck-upy, že nie ten top notch talent, ale skôr ten ako bottom talent, tak ten potom nedokáže spraviť také akoby veľké problémy a tá akoby motivácia nie je ako, že ten korporát strojnásobiť za rok, ale udržať si nejakú pozíciu a možno prihodiť pár percent, ale nespraviť zásadný problém, že toto si myslím, že je ako keby vlastnosť nejakých veľkých firiem. A ty bereš Jimbeam kde? Bližšie k startupu alebo k korporátu? Tak určite akoby to je ináč celkom sranda, že u nás sa berie slovo korporát medzi kolegami ako nadávka. že to, keď som akože videl, že to berú ako až pejoratív, čiže myslím, že to je ako keby mentálne sme startup, ale čo sa týka čísel, tak pre mňa už sa blížime ako alebo na slovenské pomery sme relatívne veľká firma. OK, tak často je to aj ambícia, že startupy sa chce stať korporát a potom korporátni ľudia si chcú založiť vlastne startup, lebo že ten korporát ti dáva nejakú trošku aj možnosť si vydýchnuť, že tam fungujú procesy, je tam štruktúra, každý vie, čo má robiť. Nie je to také, že vlastne kto má toto za čo je zodpovedný, ak to často býva v tých malých tímoch, keď sa zle delegujú úlohy. Takže to je asi aj trošku výhoda. A potom, jak to tým ľuďom má transfer, že dobre, sme veľkí, ale stále poďme rozvíjať ten talent, dáme ti možnosť realizovať sa, neboj sa, nie je to tu na 10 schvaľovaní a podobne. Tak ja neviem, ako úplne definíciu z Wikipédie korporátu, ale asi to bude nejaké, že firma s viac ako 10 000 zamestnancami alebo niečo také. A ako ja, ako moje nejaké subjektívne vnímanie je to o nejakej rýchlosti a tá rýchlosť alebo rýchlosti v zmysle nejakej reakcie na trh. My snažíme s týmto ako brať, že to je naša veľmi akoby kľúčová vlastnosť, ktorú nechceme stratiť. Že schopnosť nejak rýchlo rozhodnúť, schopnosť rýchlo zareagovať na zmenu na trhu a samozrejme, keď akoby je veľký počet kolegov a rastie tá komplexicita, tak musíme niekde akoby nastavovať nejaké akoby pravidlá, mantinely a podobne, ale berieme to veľmi ako podľa toho hesla, že nejak, myslím, že firma s viac ako 50 zamestnancami sa dokáže zabaviť aj sama bez zákazníkov, tak sa snažíme samozrejme nad všetkým, alebo ja osobne nad skoro všetkým, čo robíme, uvažujem tak, že môjim šéfom sú naši zákazníci a či oni by si prijali toto financovať, túto činnosť. Že keď príde niekto s nejakými skvelými pravidlami, čo niečo ako zakazujú, tak si akože snažím sa predstaviť, že či by zákazníci boli ochotní financovať takéto akoby obmedzenia, aký to má dopad na zákazníkov a či tie akoby peniaze, ktoré nám zákazníci zveria a my za nich chceme akoby vytvárať tú retenciu a opakované nákupy a dobrú službu im, takže či ako to bude podporované alebo nie. OK, super. No a ja som vám slúbil, že dostanete teda aj vy možnosť opýtať sa to, čo zaujíma vás, tak dal by som teda pár otázok z publika pre Dalibora a máme iba jednu handku, takže tu nechám jemu, takže kľudne, kto má chuť, zdvihnite ruku a zakričte otázku, ak vás máte niekto. Ja sa spýtam, ako vyzerá tento lokálny film, napríklad v Taliansku alebo v Maďarsku, že vlastne, a ako doplňa vlastne ten headquarters film? Tá
A naša kuchárka, ako robí tú geografickú expanziu, sa dosť zmenila. My sme kedysi robili strašne veľa vecí lokálne, že napríklad treasury operácie alebo veľa finančných pozícií sme mali lokálne, ale nejak akoby časom sme doiterovali do toho, že v našom biznise už akoby veľa vecí dáva zmysel robiť centralizovane, kvôli tomu, že častokrát sú tam akoby super predispozície, alebo lepšie predispozície na automatizáciu sú väčšinou, keď ako sa to nejak skumuluje centrálne. Primárne naše lokálne týmy sú o marketingu, čiže keď sa bavíme napríklad o Taliansku, tak tam je by default každý trh má lokálny marketingový tím, on rieši veci, ktoré sa nedajú riešiť globálne, typu PR aktivity, influencery, nejaké lokálne sociálne siete, ktoré nie sú nikde inde, potom riešime customer support máme, že mimo marketingu, ale také gro u nás dnes je marketing a potom sú tam nejaké operations pozície typu customer support, ale ten customer support u nás my ho najímame 100% remote, čiže tí väčšinou ako v tej krajine nejdu do ofisu, ale máme tam ako keby na home office v tej pozícii a zároveň je to taký akoby job, kde sa snažíme maximálne automatizovať onboarding, exit a ako keby zaškoľovanie. A ja si dokonca myslím, že v rámci e-commerce v nasledujúcich rokoch možno aj vďaka veľkým jazykovým modelom nastane veľká úroveň automatizácia práve v tom customer supporte, čiže dnes už robíme to, respektíve jeden z posledných tímov, ktorý sme vytvorili, sa volá CRM Automation Team a on reálne robí automatizáciu customer supportu vo všetkých jazykoch cez veľké jazykové modely. Čiže kvázi rieši tikety, ktoré idú na lokálneho customer care človeka, nejaký akoby veľký jazykový model podľa nejakých akoby pravidiel alebo podľa nejakých historických odpovedí, čo sme ever dali, alebo podľa nejakých akoby knižnic, čo mu dodáme. A potom ešte tam je to dosť špecifické, že napríklad na Ukrajine máme logistický tím, v Taliansku máme pre taliansky Amazon špeciálny tím, čiže ako keby ten akoby spoločný pattern je len customer care, čo je zo pár pozícií a primárne marketing. Zaujímavé, ja si pamätám, keď som sa bavil zase u teba s Michalom Rožkom, teraz neviem presne už jeho pozíciu, ale on mi hovorí, že Košice majú skvelú lokačnú polohu, lebo je tam hneď diaľnica na Maďarsko, Rumunsko a Poľsko. Čiže viete z jednej centrály zásobovať v podstate veľmi veľký región. A chápem tým pádom, že má Taliansko a potom aj ten sklad v Nemecku, že to už sú ďalej diaspory, kde musíte mať zase lokálny tím. Je to tak, ešte možno tie ukrajinské logistické kapacity, oni sú primárne kvôli tomu, že je to mimo EÚ a je tam ako keby issue s predslievaním tam náspäť, čiže ako nechcem tu zachádzať do detailu, ale nie je to ako keby kvôli geografickej vzdialenosti. OK. Nech sa páči, poď. Ja sa chcem spýtať, keď si teda spomínala, že si expert nejaké teda tej business intelligence a teda, že teraz si načítal niečo s tým AI, tak možno, že na základe tých trendov, ktoré vidíme, takže či máte niečo, čo je zdieľateľné, že ako sa možno chystáte odlíšiť práve tie konkurencie, lebo takže môže to byť dosť silné USP práve v tom marketingovom svete, takže... Super otázka. Čiže ja by som možno zopakoval, keby niekto nepočul, že ako sa možno chystáme odlíšiť od konkurencie vďaka nejakým novým technológiám, napríklad tie veľké jazykové modely typu ChatGPT alebo Gemini. Tak prvá vec je, že alebo taký prielom z môjho pohľadu bol ChatGPT 3.5, ktorá vyšla, myslím, že v nejakom 10. 11. mesiaci 22. No a vtedy strašne ako keby bol taký hype, že budú existovať nejakí prompt inžinieri a oni to ako keby vám zautomatizujú celú firmu a podobne. To si myslím, že sa nenaplnilo. A my sme k tomu pristúpili pár mesiacov po release spôsobom, že sme dali všetkým zamestnancom platené APIčka zadarmo a kurzy, že ako robiť s APIčkami, ako si dať na backende ChatGPT a na frontende, dajme tomu Google Spreadsheets a ako si významne automatizovať prácu. A toto vnímam ako veľmi dobrý krok. Že my sme ako keby dali fokus do školenia stoviek zamestnancov kvôli tomu, že na základe toho vznikli
minimálne desiatky geniálnych nápadov, o ktorých viem a verím tomu, že sú ešte ďalšie desiatky, o ktorých neviem. Čiže za tým prišli automatizácie práve na tom customer care, že tam sú ako reálne use casey v marketingu, ale to podnikanie je akože extrémne komplexná vec, že ako sa odlišíme od konkurentov, my už dnes sme extrémne odlišní. A keď prídem do firmy napríklad Biotech USA, čo je v podstate v našej kategórii, ale to je taká tradičná maďarská firma, tak oni sú, mne to príde akože z inej planéty firma, že tam je 500... Zaspali, hej? To je také, že oni majú 500 typkov so služobným autom a mobilom, čo chodia nejaké tam si regióniky. Napríklad my máme nejakých 50 programátorov, oni majú 3, marketing outsourcovaný. Proste keď porovnáme naše organizačné štruktúry, to je akože úplne neporovnateľná firma, že my sme akoby podobnejšia firma, dajme tomu, že čo je tu v Bratislave BBG, alebo dajme tomu s tým foodshopom, aj keď robia úplne inú kategóriu. A podľa mňa už to, že ako robíme ten biznis, že dajme tomu, že od začiatku firmy v 2014, keď sme vznikali, tak som tlačil, že všetko musí byť v cloude, žiadne fyzické súbory, alebo že real-time messenger, tam riešime všetko. No a podľa mňa už takéto akoby možno filozofické veci alebo nejaké princípy od začiatkov nás, že extrémne akoby odlišujú, podľa mňa nám historicky dosť pomáhajú aj možno mindset, že všetko, čo ideme robiť akoby, že to vzniká v tomto roku. Žiadne také, že market standard je implementovať SAPko. Že proste v roku 2024 sú na trhu x ERP-čiek, ideme si spraviť analýzu a ideme si vybrať také, ktoré nám vytvorí dlhodobú konkurenčnú výhodu oproti firmám, ktoré v 90. rokoch implementovali SAP. No a toto je akoby nejaký mindset, ktorý sa snažíme tlačiť a tá odlišnosť podľa mňa nie je, že jedna signifikantná, ale 10 000 menších. Tam stále cíti ten startup mindset, že keď už niečo ideme robiť, tak tá zmena je rýchla, že nebudeme niečo nasadzovať 2-3 roky, ale tento rok. OK. Ja by som si spýtal marketingovú otázku, že dobre, pred pár roky ste skúšali prvú televíznu kampaň, že ako to dopadlo, lebo to nebolo nejaké pokračovanie, že či sa vrátite k tomu niekedy v budúcnosti, alebo... To pokračovanie bolo, ale nie na Slovensku. Čiže my ideme TV kampane doteraz, ale my na Slovensku máme strašne silný trhový podiel. Že my proste, keď si robíme analýzy top of mind a spontánna znal značky a podporná znal značky, tak my to tu máme ako v našej kategórii, že extrémne silné a na základe toho nám nedáva až tak zmysel investovať viac do TV reklamy, aby nás tu poznalo nie 80%, ale 82% ľudí. Naopak dnes pálime obrovské mediálne budžety v Poľsku, v Rumunsku a proste v krajinách, kde ešte chytáme trhový podiel. Čiže čo sme išli na Slovensku TV reklamu, to myslím, že bola naša prvá TV reklama a potom už sme išli odvtedy ideme doteraz ideme stále TV reklamy, ale už mimo Slovenska. Ako to vyhodnúca? Vidíte tam nejaký reálny výtlak, alebo je to len... Super. Môžete to spraviť. Hej, tak toto je dosť, alebo ja poviem, ako možno plánujeme budget. Čiže, to ako, nie je to otázka, ale my nad tým uvažujeme, že sú nejaké marketingové aktivity, ktoré majú priamy dopad na tržby. Tam sa snažíme ich robiť podľa nejakej rentability, čiže povieme si, že sme ochotní dať a ešte tú rentabilitu sa snažíme dopočítať net profit, čiže nechcem tu ako zachádzať do detailu, ale proste je to na konci dňa to robia programátori z financií, nazberajú čo najviac dát a nagenerujú algoritmy, ktoré nagenerujú milióny kampaní, oni sa zapínajú, vypínajú, bidujú v 16 jazykoch a tí programátori aj nevedia tie jazyky samozrejme. No a toto je ako keby náš nejaký akoby výkonnostný marketing. A popri tom máme brandový marketing a tam je, že super ťažké to spočítať. Napríklad taký TikTok je, že akože úplná dopamínová bomba pre veľa ľudí. Majú tam akože strašný fokus, mení im to nákupné správanie, ale keby som išiel do nejakej clickstreamovej webovej analytiky alebo proste chcel by som si napočítať jeho dopad na naše revenues, tak bohužiaľ to nespočítam. Kvôli tomu, že dnes nie sú také technológie, ak by ja som pozberal všetky treťostranové dáta a vedel si to započítať. No a takto uvažujeme nielen nad TikTokom, ale nad televíziou
televíziou, nad influencermi, nad PR-kom, že tam je presne tá intuícia. My vieme, že nemáme dostatok digitalizovaných dát, aby sme presne zmerali televíziu, tak každý rok, koncom roka, keď plánujeme budget, povieme si, že máme toľko peňazí, tento rok dáme do brand buildingu, do budovania trhovej pozície, dajme tomu, že v Poľsku 7 miliónov eur, do Rumunska 3 miliónov eur a potom to akoby v priebehu roka rozinvestujeme a naša akoby požiadavka na to je, že robíme prieskumy medzi respondentmi, že sa prieskumná agentúra pred touto aktivitou a po aktivite opýta 1000 respondentov v danej krajine, či poznajú značku Jim Beam, či nepoznajú, v akom kontexte ju poznajú a viac menej chceme ovplyvňovať také verejné mienenie takýmito brandovými aktivitami, ktoré sú mimochodom asi nejaké 3/4 nášho marketingového rozpočtu. Nice. Tu? Spomínal si, že si introvert, alebo bývalý introvert. A aké boli pre ťa ľahké také úlohy, že vytvárať týmy alebo riadiť ľudí, prípadne realizovať peniaze z tohto pohľadu, že si introvert, bolo to pridať ľahké a prirodzené? Tak ja si myslím, že ja by som sa ako nenazval, že som teraz introvert, že ja som sa musel akoby adaptovať na môj súčasný job, ale akoby, ja si myslím, že to je primárne o nejakej práci s ľuďmi, že vedieť, ako im jasne komunikovať myšlienky a intenzívne komunikovať, že to je ako keby nejaký must dobrého manažera. Čiže, a čo sa týka možno rejzovania peňazí, tam si myslím, že to až taký dopad nemá. Že tie akoby sofistikovanejšie fondy to dosť berú cez tabuľky. Že keď ako je tam tá EBITDA, je tam ten ako track record a nejaký akoby forecast, tak alebo minimálne si myslím, že v dnešnej dobe, že už to nie je o nejakej charizme foundera, ale skôr o akoby nejakých reálnych dátach. Super, tam mám ešte poslednú otázku Šiltovke. Chcel spýtať, že spomínal si aj, že plánujete treba vstup do Indie, aj keď to možno nebude v najbližšej dobe. Takže obrovský trh, strašne zložitý, že asi nemusíš úplne prezrať, ale aký typ dát vlastne budete potrebovať, lebo aj logistika je pre vás dôležitá, že nedá sa asi začať v celej Indii, že treba si to vybrať na nejakom kúsku, možno keby si toto trošku skúsil prebrať. Tak my dnes robíme, alebo taká akoby prvý krok je poregistrovať si ochranné známky. Čiže nad tým uvažujeme, že dajme tomu nominálne GDP krajín sveta, aká je tam, dajme tomu, respektíve ideme normálne, že zoznam krajín sveta podľa nominálneho GDP a aktuálne máme poregistrované ochranné známky na nejakých 30-40 najväčších krajín. Keď nepočítame Európsku úniu, to stačí jedna registrácia a takto je kopec krajín vyriešených. No a potom ideme, alebo náš mindset je, aj toto, čo som hovoril, že ideme na juhovýchod, expanziu, že dáva zmysel ísť na tzv. Underserved markets. To je ako keby trhy, kde je dopyt, ale nie je ponuka. Čiže keby som dnes chcel uspieť na USA trhu, tam je proste dopyt, ale brutálna ponuka. Alebo super sofistikovaná konkurencia. Čiže na základe toho vyberáme primárne trhy, ktoré sú dnes underserved a ešte je tam predikcia do budúcna, že tam bude rásť dopyt a to, ako sa bude vyvíjať ponuka, to nevieme. To je ako veštenie z gula. No a potom pozeráme primárne na nejaké akoby, väčšinou to riešime s lokálnymi ľuďmi, už nejaké legislatívne veci, pozeráme si case studies, kto tam už expandoval, čo presne robil, či sa to už niekomu podarilo v inej kategórii, prípadne akí sú tam konkurenti, ako funguje ten lokálny trh. A keď sa možno bavíme o tej Indii, tak tam sme rozbehli Mergers and Acquisitions hru, čiže tam sa začali baviť s miestnymi firmami, že či by ako im dávalo zmysel akože sa nejak akoby fúznúť, čiže ako keby v podstate, že by sme viac menej kúpili už ten tým, že pre nás je to ako taká exotika alebo také možno, že riziko, že by sme to chceli takto ako keby skúsiť a akože väčší detail tam nemám. Pravdu povedať ani ja neviem, že či iba teraz sa robí tá analýza, čiže nemám vôbec predstavu, že či India sa dá obslúžiť z jedného skladu alebo nedá. Super.
Díky moc, milí. Jednou otázočku. Aké sú kľúčové hodnoty, ktoré riadia Jim Beam a ako zabezpečujete, aby sa tieto hodnoty preniesli na zamestnancov? Super otázka. Tak toto si myslím, že bolo relatívne ako taká významná vec v manažovaní, keď sme si to formálne zadefinovali, že čo náš tím odlišuje od ostatných firiem. No a my sme to robili skôr nejakým bottom-up spôsobom, čiže viac menej externá firma sa bavila, vtedy sme mali ako nejakých 250 kolegov, že čo nás akoby definuje, čím sme možno odlišní od ostatných firiem a spísali tam stovky nápadov, to klastrovali a nejakým spôsobom sme si zahlasovali, čo nás možno najviac vystihuje oproti ostatným firmám. Všimol som si, že niektoré iné firmy to robia, že sa snažia, že aké by chceli mať hodnoty a podobne. Ja si myslím, že je to skôr o nejakom mapovaní toho, že aký sme a čím sa možno odlišujeme od ostatných firiem. No a pre nás, my sme si potom akoby, keď sa nejak naklastrovali tieto nápady, tak hlasovali, kde každý jeden kolega mal jeden hlas, alebo myslím, že to bolo, že 5 hlasov, alebo že každý akoby hlasoval nejak rovnomerne. A ja som vtedy napríklad, to bol jeden z takých mojich, že strašne super pocitov, že som zahlasoval za nejakých 5 hodnôt z tých akoby 20 ako klástrov hodnôt. A presne tých 5 sme si relatívne suverénne odhlasovali, že nás akoby odlišujú, že tam ako 6 tam mal skok, bol akože s odskokom a tá prvá hodnota, ktorá nás akoby najviac odlišovala, my sme to potom ako mali zadefinované, že growing and moving fast, čiže teraz to akoby interpretujeme, ako s tým pracujeme, tak primárne napríklad pri nábore, že to growing and moving fast znamená, že naša firma medziročne akože fakticky veľmi rýchlo rastie. Na tržbách 70%, na týme nejakých 30%. Narasť 600 členná firma, keď narastie o 30% na týme za rok, znamená, že my vytvoríme 30 nových tímov, rozdelia sa kompetencie, čiže to je akože super dynamické prostredie. No a ľudí, ktorým toto vyhovuje, takýchto hľadáme. Čiže to má nejaké svoje výhody, nevýhody, ten growing and moving fast, alebo ten rýchly rast. A my sa snažíme komunikovať novým kolegom, že veľmi férovo a jasne, že tu môžete očakávať dynamiku, rýchle zmeny, môže to byť stresujúce, na druhej strane je tam rýchla krivka učenia, proste je to ako naše špecifikum, má svoje výhody, nevýhody. Podľa toho sa rozhodnete, lebo ten náborový proces nie je, že my si vyberáme, to si aj kandidát vyberá, a keď mu akoby jasne komunikujeme, aký sme, tak si vie aj on lepšie vybrať, aj my samozrejme. No a potom, keď niekto akoby nástupí, tak potom sa snažíme podľa toho robiť rozhodnutia v organizácii. Čiže hneď druhá hodnota je client first, čiže aj to som tiež tu dneska akoby rozprával, že dajme tomu, častokrát sa to rieši na customer care, že alebo my, keď sme vznikli, v tom 2014 ešte nebola taká nálada v spoločnosti, že zákazník na prvom mieste. Tak toto si myslím, že tiež nás vtedy odlišilo, že naši konkurenti tam vyjednávali, že nebudú reklamovať, alebo že dajú len, neviem čo, 1 eurový kupón. Tak proste tam sa podľa mňa robia napríklad na customer care denne tisícky rozhodnutí, ktoré sú podľa tejto hodnoty, že my sme ochotní proste na úkor nákladov proste stále vyhovieť zákazníkovi a tým pádom to nie je nutné akoby eskalovať do nejakého ďalšieho manažera, že ako by to rozhodol, a je to taký dôkaz, že rozhodol som podľa firemnej hodnoty, že to ako je správne. A tretia, štvrtá, piatá hodnota? Tak je tam jedna je, že vyhrávanie vďaka novým technológiám, čiže zase to je, že snažíme sa najímať technicky zdatných ľudí a potom, keď už niečo robíme, tak to maximálne automatizovať alebo s najnovšími technológiami pracovať. Potom máme extra míľu, čiže snažíme sa najímať ľudí, ktorí akoby nespravia ako keby len minimum, aby bolo dán, lebo ten výstup môže byť dán a môže byť skvelý, tak sa snažíme akoby najímať ľudí, ktorí pracujú s tou ako keby nejakou extra míľou a potom tá extra míľa možno alebo aj ten rýchly rast, tak snažíme sa to vyvážovať. My sme to nazvali, že Great Work Ecosystem, čiže na druhej strane tých ľudí maximálne supportovať
z pohľadu budžetu na hardware, consulting, ako keby investovať do ich rastu. Že to je zase, akože snažíme sa vyvážovať to, že keď tí ľudia chcú ten rýchly pracovný ekosystém, chcú alebo sú ochotní robiť nejakú extra míľu, tak z druhej strany im zabezpečiť najefektívnejší pracovný ekosystém a podľa toho rozalkovávať náklady na nich. Čiže sebanotvo. Prosím? Čiže sebanotvo. Áno. Daných klientov v určitých oblastiach, ktorí vynikajú. Skôr je to, alebo je to myslené širšie, že proste nešetriť budget na efektívny pracovný ekosystém a to zahŕňa aj investície do vzdelania. Super. Tak slúbil som vám, že do 19:20 a potom ideme všetci na pizzu na druhé poschodie. Tak ďakujem krásne za pozornosť a teda ten hlavný message z Dalibora verím, že sme dostali to uvažovanie. A samozrejme, že kto chce vedieť viacej, tak Dalibor dáva veľa na svoj LinkedIn alebo Instagram a aj nejaké biznisové insidy, aj nejaké zaujímavé ďalšie rady, ako škálovať a rast biznisovo. Kľudne si pozrite aj Campus alebo Startup Instagram. Aktuálne ináč beží súťaž o knihu Mikša Pastiera do konca februára, čo je ďalší slovenský marketingový a sales guru. Takže pozrite si kľudne tieto postiky a zároveň zistíte, kedy budeme podobný event robiť najbližšie. No a teda okrem toho, že verím, že sa vidíme z veľa z vás na druhom poschodí pri pici a networkingu, tak mega ďakujem, že Dalibor si prišiel a zazdielal si, ako si vybudoval a stále buduješ takúto veľkú firmu. Takže ešte raz díky moc a pekný večer.